verencov trénera Mariana Zimena čaká už tento víkend 15. kolo Fortuna Ligy. V ňom sa predstavíme na pôde tabuľkového suseda MFK Zemplín Michalovce. Zápas má začiatok naplánovaný na sobotu o 15.00. Z pozície hlavného rozhodcu opovedie Erik Gemzický. Tak, o, mali sme teraz dlhú cestu, čo sme hrali pohár, trošku navene, ale ale myslím, že zregenerujeme do zápasu. Určite tam ideme vyhrať a keď chceme vyhrať, musíme dať góly. Zemplínčania sa aktuálne držia na 9. priečke tabulky so ziskom 14 bodov a štvorbodovým mankom na naše mužstvo. Tým Norberta Hrnčára zaznamenal do posiaľ 14 odohratých kolách 4 výhry, 2 remízy a 8 prehier. V posledných stretnutiach na domácom trávniku nestačili na majstrovský slovám Bratislava a prekvapivo podľahli aj poslednému celku tabulky z Liptovského Mikuláša. Okrem toho zaznamenali trojbodový zisk, keď natiahli šnúru prehier Nováčika z Podbrezovej. Tým z východu Slovenska si drží nepriaznivú bilanciu v počte inkasovaných gólov, keď až 23 krát vyberal loptu z vlastnej brány. Horšiu bilanciu má už len Bánska Bystrica a Liptovský Mikuláš. Tak vieme, že sú to dobrý super, majú výborné štandardky, majú skvelých hráčov, takže ideme tam pripravení. Tým okolo kapitána Filipa Bajnoviča sa dnes nachádza na 8. priečke tabuľky. S tabuľkovým susedom sme si v aktuálnom ligovom ročníku zmerali sily iba raz. Pod Čákovým hradom sme vyhrali 3-1. Naše góly dali Artur Gajdoš, Kingsley Madu a Kelvin Pires. Na superovom trávniku sme naposledy zvíťazili v treťom kole uplynulého ročníka 2-1. Musíme hrať rýchlo, ofenzívne a strieľať góly.